Dobrý deň, milí diváci. Chceli by ste vidieť miesto, kde kúpite naozaj všetko? Tak také miesto môžete spolu vytvárať i vy, a to prostredníctvom nového, povedala by som až revolučného portálu, ktorého tvorcom je Janko Polomský, s ktorým sa budem dnes v štúdiu televízie RAJ rozprávať. Srdečne ťa vítam v RAJ. Pozdravujem všetkých divákov. Tak o aký portál ide? Povedz nám najskôr ten názov, tú myšlienku, ako to celé vzniklo. Takže názov je, ako si povedala, nabazar.sk. Tá myšlienka vznikla možno v mojich 17 rokoch, keď som začal pomáhať ľuďom cez nejaké svoje aktivity, ale posledných 7 rokov som programoval práve tento bazarový portál a chcel som vlastne pomôcť čo najviac ľuďom. Vypočítal som si, že keby som každý deň mal pomôcť jednému človeku, tak by som musel žiť 15 000 rokov, čo by sa mi ani nechcel, poviem pravdu. Tak preto vlastne som vymyslel portál, kde ľudia, keď budú inzerovať, tak si sami svojou činnosťou môžu zarobiť nejaké peňažky. No zaujímavé, že si vôbec rozmýšľal nad tým takýmto spôsobom, ale áno, ako si povedal, ten portál nabazar.sk má možno, ako som aj v úvode povedala, taký revolučný charakter. Postupne ním prejdeme. Kedy bol teda spustený? Spustil som ho, až mám teraz zimomriavky na deň narodení mojej maminky 24.8. Mala okrúhlych 70 rokov, tak som to dal tak ako symbolicky na jej narodeniny a verím, že táto symbolika nás poženie pozitívne dopredu. A možno bola aj prvá registrovaná, mám pravdu? Áno. No tak to je vynikajúce. Možno keby sme porovnali ten portál Nabazar s inými takými portálmi tohto charakteru, v čom je ten, ktorý si ty vytvoril, iný? Ja by som ešte tak povedal spätne, že tých 7 rokov som testoval a analyzoval viac ako 50 bazárových portálov, či menších alebo väčších. A len slovenských alebo aj zahraničných? Aj slovenských, aj českých, aj zahraničných. A vlastne rozobral som ich do šrobika a vytvoril som v podstate niečo najlepšie z najlepšieho, čo tie portály mali, a ešte oveľa viac. A práve to oveľa viac je to revolučné. A tá najväčšia výhoda tohto portálu je, že za každú činnosť, za každú aktivitu toho užívateľa, ten užívateľ dostane body. Napríklad, keď si vložíte svoj vlastný inzerát, získate 50 bodov. Funguje tam affiliate program, kde za každého užívateľa, ktorého privediete na tento portál, máte 250 bodov. A potom sú nejaké skupiny, kde sa týmito bodmi dostanete. Na záver dňa vám to vyprodukuje peniažky. To znamená, že ja, keď budem pridávať veľa inzerátov, tak získam veľa bodov. Jednoduchá matematika. Tak, čo znamená, budeme získavať peniažky? O akých sumách vieme hovoriť? Nechcem nikomu dávať nejaké medové motúzy. Snažím sa byť pri zemi. Poznám veľmi veľa ľudí, ktorí sú skromní. Napríklad aj slobodné mamičky, ktoré rátajú každé 1 euro. Môžu to byť desiatky, stovky, ale aj tisíce eur. Záleží naozaj len na nás spoločne, ako na užívateľoch tohto portálu. Čím viac ľudí bude na tomto portáli inzerovať, tým viac budeme zaujímaví pre firmy ako banky alebo mobilných operátorov, aby si dali platenú inzerciu. A 50% z inzercie, ktorú získam z tých peňazí z obratu, nie zo zisku, ale z obratu, budem prerozdeľovať užívateľom portálu. To znamená, že vlastne tie peniaze, ktoré si zaplatia firmy za reklamný priestor na tom portáli, potom budú v tej polovičnej miere rozdeľované medzi tých registrovaných používateľov. Hovoril si o kategóriách, do ktorých budú ľudia zaraďovaní, ak budú pridávať inzeráty. Ako tie kategórie budú fungovať a koľko ich bude? Kategórie 6. Prvá je taká zahrievacia, kde ľudia nezískavajú peniažky, aby som rozdelil ľudí naozaj aktívnych, ktorí chcú pomôcť tomu portálu, a takých, čo sa iba zaregistrujú a chcú ten portál len využívať. Takže 5 kategórií, kde naozaj ľudia, keď získajú peniažky, tak v každej z tých 5 kategórií je 10% z toho obratu. Takže keď človek bude v jednej, v 2, 3, 4 alebo v tých 5, tak v tých 5 môže si prerozdielovať až 50% z toho obratu. Samozrejme delené počet užívateľov,
ktorí budú v tej danej kategórii. A aby sme to teda nejako zosumarizovali, tie body používatelia registrovaní získavajú len za to, že pridávajú inzeráty, alebo je tých možností, ako ich získať viacero? Hlavne je to za vloženie svojho inzerátu, ako som povedal, za privedenie nového užívateľa, ale je možnosť aj si tieto body zakúpiť. Za 1 euro je možné kúpiť 500 týchto kreditov alebo bodov a v podstate dotvoriť si vlastne tú aktivitu aj kúpení bodov. Slúžia tieto body ale len na postup v rámci toho rebríčka, tých kategórií, alebo je tam aj nejaká bočná cestička, ako ich využiť? Je aj bočná cestička a naozaj pri zamýšľaní na tom, aby som užívateľom zjednodušil ten portál, vieme, že na iných portáloch sa bežne topujú inzeráty, ale len formou platenej služby, tak tieto body sa dajú premeniť aj na topovanie inzerátov. To znamená, že mi postúpi ten inzerát, aby bol dostupný, prehľadný pre väčšie množstvo ľudí, ktorí si prehliada ten portál. Presne tak a nemusíš ho platiť, ale zaplatíš ho tými kreditmi. Stále hovoríme o registrovaných používateľoch, teda berieme to z pohľadu našich divákov, že sú to fyzické osoby, čo ale napríklad podnikatelia, ktoré by ich chceli predávať prostredníctvom tvojho portálu. Je to možné. Rozdelil som v podstate produkty na nové a staré. Už aj pri samotnej registrácii užívateľ si môže zaškrtnúť, či je to nový alebo starý produkt. A v prípade podnikateľov máme možnosť aplikovať na ten náš portál aj celý e-shop. Samozrejme, je to už na našich technikoch, na technikovi klienta a na našom, aby to vlastne sprocesoval. Ak by som mala ale možno záujem nie len predávať, ale samozrejme aj nakupovať ten systém prehľad stránky, hovoril si, že si prehľadal alebo pozoroval 50 rôznych e-shopov, tak ak by sme mohli povedať nejaký taký grafický náčrt, design manuál, z ktorého si vychádzal, v čom je možno iný? Snažil som sa, aby portál bol jedinečný a všetky obrázky, tie piktogramy, ktoré vlastne znázorňujú jednotlivé kategórie, tak sú kreslené, a tak ďalej. Sú kreslené ručne, takže nie je to stiahnuté z internetu, ale je to naozaj kreslené ručne a s láskou. Takže chcem, aby ten portál bol plný lásky. Myslím si, že veľa z nás hľadá spôsoby, ako si privyrobiť tie peniaze. Aj na súčasnú infláciu a všetko okolo toho je to úplne prirodzené. Tak čo by ľudia mali robiť, aby naozaj tie peniaze prostredníctvom tvojho portálu získali? Je to veľmi jednoduché. Stačí sa zadarmo zaregistrovať. Všetko, čo máte na predaj, tak tam vložte, zadajte si inzeráty, popozývajte všetkých svojich známych, priateľov, spolupracovníkov, získavajte body a tešte sa na peňažky. Tak čo urobíš ty preto, aby sa tomu portálu darilo? Ja mám viacej možností, čo by som chcel spraviť a jedna z tých vecí, ktoré určite urobím, bude, že hmotné veci predám cez nabazar.sk naozaj až s 99% zľavou. Či to budú knižky, či to bude oblečenie alebo športové nejaké veci, ktoré mám. Nechám si iba také trojorové tričko, ktoré som si kúpil, tak všetky tie veci tam budem dávať naozaj za 1 euro plus poštovné. Takže ľudia, noví užívateľia sa majú na čo tešiť. Niektoré kúsky sú naozaj pekné. A okrem toho viem, že si realizoval aj v spolupráci s televíziou Raj nejaké športové veci zaujímavé. Tak ešte o nich povedz. Momentálne aj v spolupráci s televíziou Raj robíme športovú reláciu, kde v podstate sme sponzorom športových klubov momentálne iba v Žiline, kde ich propagujeme, takže tiež keby akýkoľvek športový klub, nie len v Žiline, ale aj na Slovensku, mal záujem o propagáciu, tak sa mi môže ozvať na bazar@nabazar.sk. Ešte taká sranda, taká perlička, že vždy nie som len moderátor tejto športovej relácie, ale vždy sa aj zapojím. Už sme natočili karate, už sme natočili box a nordic walking a podobné športy, kde som sa naozaj zúčastňoval aktívne týchto športov a teším sa na ďalšie aktivity, ktoré nás čakajú. Vymenili sme si teda trošku úlohu dnes. Ty si v pozícii hostia, ja som v pozícii moderátora, ale viem, že sa chystáš aj medzi ľudí, nielen v rámci tých športových aktivít, ale tak naozaj všeobecne, aby si im priblížil tento portál nabazar.sk.
Kedy asi sa môžeme tešiť na nejaké tvoje účasti na verejnosti? Do konca septembra pôjdem medzi ľudí, budem sa snažiť navštíviť čo najviac slovenských miest s takýmto letačikom, ktorý budeme s hosteskami rozdávať. Samozrejme, ľudia, ktorí prejavia záujem, tak sa môžu u mňa zastaviť alebo u hostesiek a veľmi radi zodpovieme akékoľvek otázky. Na záver, možno nejaké želanie do najbližších mesiacov a potom rokov fungovania portálu? Ja by som si veľmi prial, keby influencerky, herci alebo speváci alebo nejaké známe osobnosti, ktoré majú srdiečko na správnom mieste, mi pomáhať, lebo naozaj tento portál vznikol hlavne preto, aby sme pomohli ľuďom si zarobiť nejaké peniažky tou činnosťou, ktorú robia bežne. Akorát to nebudú robiť na iných portáloch, ale na tom našom. Nie na mojom, ale na našom portáli na bazar.sk. Takže hoci je to tvoje dielo, tvoje dieťa, ako si to pekne povedal, tak teraz to má byť ako také spoločné dielo všetkých tých, ktorí sa zaregistrujú a budú dotvárať celý ten portál. Čím viacej bude úspešný tento portál, tým viacej ľudia pochopia, že mi nejde o peniažky, ale tým viac budem ľuďom pomáhať. Povedal Janko Polomský, držím palce, aby sa portálu darilo a aby ste mali možnosť prostredníctvom pomáhať čo najväčšiemu množstvu ľudí. Ďakujem, že si prijal pozvanie. Ďakujem pekne a prajem všetko dobré divákom. Tak ste to teda počuli, kľudne teraz kliknite na portál nabazar.sk. Ak máte doma v šuflíku napríklad nejaké dlho odkladané veci, ktoré ste zvažovali predať, tak môžete tak urobiť aj prostredníctvom tohto portálu. Pomôžete tak nielen iným, ale možno aj sebe. Prajem vám pekný zvyšok dňa a dovidenia pri ďalšej diskusii z Raja.